Čaute ľudia, ja sa iba prepnem. Ale sme začali mať Zambora, máme vlastne vyplniť Victory Monument, Proste tie základné pravidlá, ktoré sú vlastne v týchto mapách. Môžem si hneď dať legíny. Nazbierať drevo. No a prečo toto robím? Jeden divák chcel trochu akciu, však koľko divákov ja mám. Aha, ja som si myslel, to sú tie lodičky, ja som to už... Nie. Chybné tušenie. Mám stále furt. Mám furt chybné tušenie, že... Niekde pod Glowstone bude čestka. Mohol si zobrať lodičku. To ma mohlo napadnúť. Toto asi nebude fungovať. To je vážne sranda. Ale ja neviem, čo môže byť väčšia sranda. Ako oné. Hĺbka. Tu máme čestku. Zlaté veci. Table. Zoberiem si trochu uhlia. A na toto, že mám najnovší Minecraft, asi ten, kto robil mapu, nepomyslel. Ja dostávam XPčka, aj keď nezabijem zombikov, takže... Teda, a ďalšie HVD. Takže toto už by sme mohli a aspoň 3 kapo. No, vyťažím kapo, kým mi nepraskne meč. Máme dosť. Jasne, máme dosť toho. Vytvoríme si crafting table. Zoberieme čestku. Potom sticky. Tak. A ideme ukrutným, rýchlym môjim štýlom. To by sme mohli zobrať. Neviem, prečo to robím krampačom. Dobre. Žiadny domov nemám, Bord. Tak hen tam budete dobre boli. Mám nájsť. No si mal síce zobrať tú loďku. A to na to nemyslel. Jasné. A to asi nebude dobrý nápad. Juhu! Ale nie tuším, kde je Victory Monument. To by som mohol tušiť nejak. Neviem ako by som to mohol tušiť, ale nevadí. Ja proste som tušiaci človek. Trošku mi to laguje. Preto sa nepristihujem, čo robím. Toto by nám stačilo. Voda, hlina. Dá sa nám bude hodiť. Mohli by sme sa na ďalší ostrov. No tak nič. Vlastne som si mal zobrať tú lodičku. To by ma asi potešilo, ale ja si urobím lodičku. To nerobí až taký moc problém. Mám 30 nesurového dreva, nesurový drevo. Nesurové drevo. Tak.
Mohli by sme počuť vodičku. Vodička si toľa nemá rada. Tam niečo asi bude. Tu je monument. Čo? Kde? Otoč sa. Ty kokso, ale ty akože si myslíš, že je niekde monument tu? A čak to bude nejaký dungeon. What? Nie. Fú, sakra. Toto je monument? Dík mi more. Pomerne rýchlo som to urobil. Toto je asi pre viacej hráčov, no tak to si hneď urobím litroveče, prečo nie? Tak, nohavice už mám. Boty. Toto. Tak. Neviem. Neviem, čo to zapričinilo. Dobre, aký je denný time? A tam mám tušenie, že niečo je. To je kruté. Mám 3 FPS, no tak toto bol taký uvítací diel tejto mapy. Keďže to je mapa Samburalens a je to super hostá mapa. Uvidíme sa v ďalšom dieli, kde vyčistíme nejaký ten dungeon.